Dobrý deň, dnes mám potešenie priniesť od Asusu nový a veľmi kompaktne pôsobiaci tablet, ktorý sa volá VivoTab Smart a má Windows 8. Dostal som ho v zafoliovanom balení, takže tentoraz si užijeme kompletné rozbalenie. Tablet má 10-palcovú širokouhlú IPS obrazovku. Jej rozlíšenie je 1366x768 pixelov. To v prípade Windows 8 je veľmi podstatná informácia na možnosti zobrazenia dvoch okien vedľa seba v dlaždicovom móde. Výbava je postavená nad procesorom Intel Atom Z2760, ktorý je taktovaný na 1,6 s podporou 2 GB operačnej pamäte. Moje testy nasvedčujú, že väčšinu bežnej práce s týmto procesorom sa dá zvládnuť skvele rýchlo, častokrát pocitovo nerozpoznateľne od tzv. Plnohodnotného Intelu. Môj model mal úložisko s voľným miestom niečo nad 32 GB, ide teda o model so 64 GB SSD. Zadná stena je veľmi podobná iPadu, má taký pogumovaný povrch, ale je to samozrejme plast. Moja verzia je čierna, existuje ešte v bielom prevedení. Teraz sa ho pokúšam prvýkrát zapnúť. Úvodné zapínanie nejakú tú chvíľku potrvá, takže vám ešte poviem, že VivoTab Smart má vzadu 8 megapixelový fotoaparát, čo myslím dosť postačuje. Skúšal som trošku s ním fotiť. Fotky sú priateľné vzhľadom na to, čo to je. Vpredu je 2 megapixelová kamera, tá môže pre niektoré aplikácie byť už relatívne málo, avšak myslím si, že na tú hlavnú úlohu a to video hovorí musí stačiť. Ďalej je tam Bluetooth, Wi-Fi, GPS a jedna z najväčších vecí, ktorými sa chváli tento tablet, je zabudované NFC, ktoré som nemal šancu na ničom vyskúšať a ani som túto ambíciu nejako nechcel splniť. Na Windows 8 sa mi veľmi páči tá schopnosť, ktorou nenutí pozvať k oživeniu nového stroja nejakého ajťaka. Všetko zvládnete v jednoduchých pár krokoch, vyberete si jazyk rozhrania, vaše národné prostredie, odsúhlasíte licenčné podmienky, prepnete si na Wi-Fi a prístroj je vlastne pripravený k práci. Tento tablet má proklamovanú výdrž asi 10 hodín na baterky, hovorilo sa možno aj o 8. Ja tipujem, že sa bude snažiť doťahovať na schopnosti výdrže iPadu, uvidíte snáď vy, nakoľko sa toto naplní. Dá sa tomu veriť, že tie technológie sú na tom tak, že nebude tento tablet chybovať a prehlásenia výrobcu výdrží budú naplnené. Na tablete sa mi najviac páči jeho kompaktnosť, to už som spomínal, snaha o čistý dizajn s minimum dier na konektory. Trošku ma zaráža až okato podobné na zadná časť k iPadu. Avšak tento prístroj viditeľne je určený ako nejaký doplnkový druhý alebo tretí prístroj do domácnosti, kde ho môžete používať na úlohy, keď je nejaký iný počítač už obsadený. Sranda je, že pri oživovaní prístroja som sa dožil už u Windows 8 druhej modrej smrti, čo mi málo kto chce veriť, že sa s tým ešte nestretli. Vidíte, ja mám niekoľko tabletov za sebou v rukách a už druhýkrát sa mi niečo takéto, ako vidíte na obrazovke, stalo. Konečne mám o tom
jasný dôkaz. Dúfam, že ma nikto neobviní z nejakého photoshopovania. Takže ho zapnem ešte raz, oživím a tým pádom je už prístroj už určite pripravený ku práci. Čo mi vadí, všimnite si to spodné tlačítko Home je iba dotykové, senzorové, nie je to fyzické. To je pre mňa mínus, pretože sa snažím túto funkciu vždycky tak naslepo skôr nahmatávať. Uvidím, ako si na to zvyknú ostatní ľudia. No a to by bolo asi s videom o tomto tablete všetko. Patrí medzi tie prístroje, ktoré sa mi z Windows 8 páčili najviac, popri predošlom tablete od Lenova, ktorý je pre mňa stále na prvom mieste, a aj s tým súbežne testovaným prístrojom od Aceru, ktorý sa mi zdá byť skôr pre ajťakov. Takže toľko, Asus VivoTab.